Moje meno je Hanna Kameleónia, vyše 20 rokov sa venujem aromaterapii a 5 rokov parfemárstvu s výlučne prírodnými esenciami. Dnes som si pre teba pripravila ňuchací workshop alebo olfaktorické testovanie, ako sa tomu hovorí odborne. Máme tu nachystané trošku z talianskych citrusov, sú to citróny a pomaranče rôzne druhy. Potom tu mám ešte také chuťovečky, trošku také kvetinkové absoluty. Na záver bude taká zaujímavá bodka na záver. Takže poďme sa do toho pustiť. Začneme s citrónmi. Mám tu prichystané 3 citróny. Jeden je klasický taliansky citrón, druhý je tiež klasický sicílsky citrón. Tieto 2 citróny, rozdiel je v tom, že esencie z citrusov sa získavajú buď lisovaním zastudená, alebo parovodnou destiláciou. Nie je to úplne jedno. Vôňa je veľmi podobná. Pri zastudená lisovaní získavame takú možno chrumkavejšiu, sviežejšiu vôňu, ako keď vytlačíme citrón. Pri tej parovodnej tiež zostávajú tie svieže látky, ale možno ideme viac do takých teplejších tónov. Čo sa týka dĺžky spotreby, citrusové oleje majú veľmi krátku dobu použiteľnosti. Citrusové vône musíme skladovať v chladničke, aby nám vydržali čo najdlhšie. Napriek tomu ich doba použiteľnosti je od 6 mesiacov do 12 mesiacov ideálne, keď sa dobre skladujú možno ešte trošku dlhšie. Ale predsa doba nie je veľmi dlhá. Pri olejoch alebo esenciách lisovaných zastudená je táto doba kratšia, čiže skôr okolo tých 6 mesiacov. Pri parovodnej destilácii máme tých 12 a viac mesiacov. Ale všetky citrusy bez rozdielu sa skladujú v chladničke. Všetky esencie, ale pri citrusoch to platí trojnásobne. Začíname s klasickým citrónom, zastudená lisovaným. Máme tu ďalej citrón, ktorý je získaný parovodnou destiláciou. Pochádza zo Sicílie. Vieme, že Taliansko je významným výrobcom citrusových esenciálnych olejov, veľmi kvalitných. Aby sme si povedali nejaké základy, všetky esencie mám namiešané na riedenie 10% alkohole. Riedenie do alkoholu je dôležité na to, aby sa nám rozozvučali všetky tie fazety tej vône. Teraz čakám, kým sa ten alkohol vyparí a zostane iba tá esencia, ktorá sa na tom papieriku rozloží a podľa teploty prostredia sa bude postupne uvoľňovať. Cítim úplne až takú, je to zvláštne povedať, že sladkosť citróna. Pokiaľ to neporovnávame s pomarančom, samozrejme, keď máme iba čistý citrón, za mňa taká až taká sladkosť, ale je tam taká chladivosť. Poďme ešte k tomuto citrónu, ktorý je získavaný lisovaním zastudená. Je tam taká až chrumkavosť, až sviežosť. Citrusy, alebo teda citrón špeciálne má tú schopnosť aromaterapii, že prečisťuje, zároveň uvoľňuje. Vlastne tým uvoľnením čistí napríklad hlieny alebo pokožku, ale aj prostredie, čiže využíva sa aj dobre pri tých interiérových vôňach. Citrón je taký ľahký, svieži, chrumkavý. Je tam tá sladkosť, ale proste tá chladivosť. Poďme na tento druhý, tento sicílsky. Tuto už cítim, by v tom trošku už prichádzame do tej robustnejšej vrstvy toho citrónu a tuto cítim už takú horkosť v tej druhej vrstve, už niečo sa nám tu vyparilo. Také ako keď si otvoríme ten citrón a pod tou pokožkou je taká biela časť. K tomu, keď si priňuchneš, tak dáva to ešte takú horkosť a tým pádom, že to sťahuje, adstringentná vlastnosť je vlastne taká sťahujúca. V tom tele cítim taký sťahujúci pocit, ale až, že ruky začínajú potiť, že jednak to sťahuje, ale jednak niečo to tak uvoľňuje. Je to také zaujímavé. Tá horkosť je oveľa výraznejšia v tomto s tou parovodnou destiláciou. A teraz tu mám takisto to 10% riedenie, ale toto je tiež sicílsky citrón, ale je 4-krát skoncentrovanejší. To znamená, že v citrusových esenciách máme veľmi veľa terpenov a seskviterpenov, ktoré nám tú esenciu zrieďujú a aj kratšie vydrží. Keď vytiahneme vlastne tieto terpeny a seskviterpeny, koľko násobne ich vytiahneme, tak tuto je to vytiahnuté 4 krát, čiže 4 krát je ako keby koncentrovanejší, tým pádom aj vydrží oveľa dlhšie, ale aj tá vôňa bude intenzívnejšia. Čo sa týka chemického zloženia, tak ten nositeľ tej vône je napríklad chemická zlúčenina citrál alebo limonén. Tieto zlúčeniny sa prirodzene nachádzajú v citronovom alebo aj v citrusových všeobecne esenciálnych olejoch, ale môžeme sa s nimi stretnúť
stretnúť aj ako syntetické zlúčeniny. Nazývajú sa prírodne identické. To sú vlastne syntetické zlúčeniny, ktoré sa vyrobia v laboratóriu, ale poznáme ich od prírodných látok. Čiže prírodne identické sú, keď vidíme na obale, že limonén alebo citral, ale v prípade týchto prírodných esencií sa prirodzene nachádzajú v tej esencii. Vidíme aj na papieriku, že má to takú, žltú nie, ale je to taká možno smotanová farba, alebo je to ešte síce mokré, ale má intenzívnejšiu farbu už aj tým, že je vlastne 4-krát skoncentrovaný. To je zaujímavé, že ako som tu hovorila, že cítim takú tú popri tej sladkosti a sviežosti citrónu, takú horkosť, tak Tuto cítim takú chrumkavú sviežosť toho citrónu a oveľa intenzívnejšie je to také korpulentnejšie. V zmysle, keď máme v parféme hlavu, telo a bázu toho parfému, to znamená, že ako rýchlo sa ktoré zložky vyparujú. Pri citrusoch sa vyparujú veľmi rýchlo, to znamená, že citrusy nám tvoria tú vrchnú vrstvu parfému. Tak ak by sme použili ako citrus toto štvornásobné skoncentrovanie, tak tá trošku klesá a stále zostávame v tých vrchných vrstvách parfému, ale prechádza to trošku viac do toho tela. Čiže dlhšie vydrží a je intenzívnejší. Čo je ďalšia výhoda tejto parovodnej destilácie, tak eliminujú sa nám tu látky, ktoré vytvárajú fotosenzitivitu citrusových olejov. To si určite počula, že esencie nie je dobre dávať priamo na pokožku, aj keď sú zriedené, hlavne citrusové. Pokiaľ svieti slnko, môže ti to zanechať tmavé škvrny. Pri týchto zastudena lisovaných citrónoch sa práve dosahuje to, že odstránia sa látky, ktoré sa nazývajú furokumaríny a tieto furokumaríny práve spôsobujú tú fotosenzitivitu citrónu. Takže sa môže bezpečne táto esencia konkrétne používať v parfémových kompozíciách tým, že nám nevytvára tú fotosenzitivitu pokožky. Tento štvornásobne koncentrovaný má takú vôňu ako, neviem ako sa to povie po slovensky, ale že lemon custard. Lemon custard. To je vlastne taký citrónový krém, ktorý sa používa v zákuskoch. Strašne to mám rada. Je to sladké, ale zároveň to má tú sviežu citrónovú vôňu. Milujem to. A práve tuto je to intenzívne. Úplne to vonia ako ten lemon custard. Intenzívna tá sladkosť toho citrónu a zároveň tá jeho popudivosť alebo sťahovosť, alebo proste jak on sťahuje vnútri mouth watering, čiže ti navlhčí ústa, dáva tú sladkosť a zároveň ako keby vlhkosť, hoci citrón patrí medzi studené citrusy, je ľahký, dáva takú ľahkosť do života v tej aromaterapii. Používame na také nadľahčenie, tak tuto ako ide do toho tela, nižšie do tej vône, je tam taký korpulentnejší a dáva takú sladko-kyslú vôňu, do ktorej máš chuť sa zakusnúť. Poďme na pomaranče. Klasický pomaranč, zase nariedený na 10%. Navlhčím si parfémarsky papierik a počkáme chvíľku. A medzičasom, ako druhý pomaranč, som si dala, je to blood orange, čiže krvavý pomaranč. To je ten červený. Vonku je, tá koža je oranžová, ale tá dužina je červená. Neviem, či to je vidieť tuto na kameru, takto, ale je tu jasne vidieť, že tento papierik zostal priesvitný a tento papierik, takto možno bližšie to je vidieť, je oranžový a to je vlastne tá esencia toho blood orange, krvavého pomaranča. Táto by mohla byť teda intenzívnejšia už aj podľa tej farby. Zaujímavé je, že tak ako pri citróne, ten prvý vnem je taká sladkosť, hoci je to citrón a je kyslý, tak pri tomto pomaranči klasickom vnímam kyselosť. Hoci tam má tie tóny, že jasne vieš, že je to pomaranč, ale je to taký ten kyslý pomaranč. Má tam citrón, je pre mňa vyslovene žltá vôňa a pomaranč vyslovene oranžová, čiže toto tu je. Tá oranžovosť je v takých, ako keby pomaranč má viac také korenisté podtóny, ale v tomto viem, že je to pomaranč, ale vnímam to ako kyslý pomaranč.
Keď si prekrojíš kyslý pomaranč a cítiš tú šťavnatosť, ale až ti to stiahne ústa, lebo je kyslý. Ale má tam tie korenisté podtóny. Trošku ide tak hlbšie v tele a tak otvára, tak prehrieva. Ale to je tými korenistými podtónmi. Poďme teraz skúsiť ten krvavý pomaranč. Je oveľa intenzívnejší, to v každom prípade. Tento pomaranč, kebyže si rozkrojíš, tak nevnímaš, že je kyslý. To je na 100%. By som si ho na ochutnanie vybrala radšej. Ale aj tak tam má neskutočnú sviežosť. Tento mal skôr kyslosť, tento má viac sviežosti. A není taký sťahujúci. Takú veselosť dáva, že citrón dáva skôr, že ľahkosť a pomaranč. A hlavne tento teraz to vnímam pri tomto krvavom pomaranči. Hovorí sa krvavý pomaranč po slovensky, že? Tak tu vnímam takú veselosť. Snažím sa ešte, že ako by som popísala tú vôňu, okrem tej sviežosti a takej tej pomarančovej sladkosti, je oveľa taký plnší oproti tomuto. Tuto tá kyslosť proste vyprchá a je to preč. Tento je plnší, možno taká tá sviežosť dužiny, kde až to ti evokuje tú sladkosť. A skúsme teraz, táto tretia vzorka je pomaranč, ktorý je 5-krát skoncentrovaný. Sú tu odstranené tie furokumariny a sesquiterpeny. Čiže furokumariny sú odstranené vtedy, keď sa to získava parovodnou destiláciou a 5-násobne skoncentrovaný, tam sa odstraňujú tie terpeny a sesquiterpeny. Všetok ten balast, ktorý je v tom esenciálnom oleji, ide preč a zostane oveľa intenzívnejšia vôňa. Tak poďme na to. No, už prichádza. Tak tu sme úplne, že oveľa zase hlbšie zasadení v tom tele, že ako som hovorila, citrón aj pomaranč, proste citrusy sa používajú na tú top note, na tú hlavu parfému. Keď je to skoncentrovanejšie, posúvame sa teda s tou prchavosťou trošku nižšie, čiže z tej hlavy parfému to prechádza do toho tela viacej. Ako stále je to v tej top, ale v tej hlave, ale trošku prichádzame viac do tela, hej. Tuto je, že absolútna tá sladkosť pomaranča, keď si predstavíš, že sladký pomaranč, tú sviežosť, tú ústa osviežujúcu sviežosť, ale zároveň sladkosť, lebo pomarančový džús sa dá piť aj bez cukru, hej, je úplne sladký, keď máš taký ten vynikajúci sladučký dobrý pomaranč, tak toto je presne ono. A naozaj je tu cítiť neskutočne robustné oproti napríklad tomuto citrusu, ktorý bol, že kyslý, ten už takmer aj v podstate vyprchal, je veľmi slabúčky. Máme tu kyslosť, ale také, trošku si to navlhčím tým dýchom. Tu je výrazná tá sviežosť a tuto by som skôr povedala, že taká sladkosť. Neskutočná sladkosť a neskutočná intenzita. Veľmi zaujímavé, toto je úžasná esencia. Toto máme citrusy. Citrusy sme mali zastudené lisované a s parovodnou destiláciou. Keď poviem, že s parovodnou destiláciou, tak buď sa využíva teda klasická para, často sa ale používa vlastne pod tlakom, kedy tá para nemá 100 stupňov, ale má menej stupňov a vtedy vlastne sa nám zachovajú oveľa intenzívnejšie všetky tie zložky toho esenciálneho oleja. Takže sú už na to rôzne metódy. Nepracujeme teda so 100 stupňami, to by sme nemali úplne príjemné vnemy z tých esencií, lebo tam sa veľa tých zložiek stratí pri tej vysokej teplote. Teraz som si pripravila, ak som hovorila, absolúty. Absolúty sú esencie, ktoré získavame pomocou organického rozpušťadla. Obvykle najčastejšie sa využíva hexán, pri kvetoch veľmi často. Samozrejme budeme mať aj iné, ale momentálne tu máme kvety. Je to veľmi stabilné, že tá esencia je veľmi intenzívna, silná. Tie kvety obsahujú obvykle veľmi málo tých vonných látok, hoci sú intenzívne. Táto extrakcia do organického rozpušťadla nám zachováva intenzívnu tú vôňu. Sa môže nazývať aj enfloráž, často používam toto slovo. Je to isté. A absolút je výťažok alebo teda ten produkt tej extrakcie. Hovorím už o absolútoch, ale teraz som si uvedomila, že trošku predbieham. Mám tu dva ilang-ilangy. Ilang-ilang kvet kvetov. Jeden je vyťažený s parovodnou destiláciou a druhý ako absolút. Teraz si to budeme môcť trošku porovnať. Samozrejme, že môžeme očakávať, že ten, čo je parovodnou destiláciou, nebude až taký robustný a výrazný ako ten absolút, ale môžeme si to oňuchať a presne zadefinovať. Tento druhý je absolút.
Ylang Ylang pochádza obvykle Indonézia, ale tento Absolút mám zo Strednej Afriky, že Komorské ostrovy. Je to medzi Strednou Afrikou, jak je to Malawi, Tanzania a tá časť. Potom je more a potom je Madagaskar, myslím. Tak medzi Madagaskarom a vlastne tou pevninskou Afrikou sú že Komorské ostrovy. Esenciálny olej z Ylang Ylangu je veľmi významná parfemárska esencia. Dáva takú tropickú vôňu. Je to taká proste klasická vôňa kvetov. Čo bolo ale zaujímavé je, že Ylang Ylang esencia sa používa aj v potravinárstve. Evokuje takú tú vôňu ovocia alebo chuť ovocia a využíva sa pri aromatizácii cukríkov a takýchto vecí, alebo možno v minulosti, teraz už samozrejme sa používajú syntetika. Poďme skúsiť. Čistá kvetinová vôňa, ktorá ide do sladkosti. Má tam také sladké tóny, až medové možno, ale niekde tam ako keby vyskakujú také zelené alebo greeny notes, také jak pichliačiky zelené. Niektorí parfemári tú vôňu trošku popisujú, respektíve možno pri takých menej kvalitných, a teda raz som kúpila fakt, že extrémne zlú kvalitu Ylang Ylangu, to som normálne, že som to vyliala potom. To bolo niečo tak hnusné a teda to som chcela povedať, že niektorí parfemári to popisujú až ako pach moču, takú pissy notes. Hento, čo som mala také nekvalitné, to bola absolútna katastrofa. To bolo úplne, že až mi bolo z toho zle. Často ľudia hovoria, keď im dávam ňuchať, že Ylang Ylang nie, že to z toho ma bolí hlava. Práve často pri tých nekvalitných esenciách alebo takých, ktoré sú doťuknuté tými syntetickými látkami, tak tam to ľuďom veľmi smrdí a až teda zvykne z toho bolieť hlava. Pokiaľ sú tie esencie naozaj kvalitné, tak jednak tie smradlavé tóny, ktoré by to mohlo mať, sú tam eliminované. Jednak tá hlava z toho nezvykne bolieť. A ešte, toto je úžasné. Tak toto ma prekvapilo teraz, lebo ako tu rozprávam, trošku sa už to začalo rozkladať a zohrievať. Tento Ylang Ylang Absolút. Normálne ma prekvapil, teraz mi to až tak došlo do nosa, jak som si ňuchala tento klasický Ylang Ylang. Až také rúžové tóny sú tam, tóny rúža. To je neuveriteľné. Tuto, keď teraz porovnám, toto mi páchne ako šťanka trochu, hoci nemá to šťankovú vôňu, ale sú tam také tie zelené pichliačiky, ktoré mi trošku vadia. Toto je absolútne, že zamat. To som extrémne prekvapená. Normálne, že intenzívna kvetová vôňa, taká tropická, taká luxusná. Úplne si tam predstaviť tie biele, žlté kvety toho Ylang Ylangu, tá tropickosť. Možno presne také tie old fashion cukríky. Niekomu to môže voňať ako marhule. Ten Ylang Ylang má taký jak košík kvetov, ktorý ťa obklopí a cítiš sa v tom dobre, také mekučké náručie. Ylang Ylang môže mať ináč aj ako afrodiziakálne účinky. Je proste taký lákavý, taký navinulý. Má svoju hravosť, ale není to hravosť ako pri tom pomaranči. On má takú sofistikovanú hravosť. To, že má sofistikovanú hravosť, v tom zmysle to je ako afrodiziakálne, že je taký vábivý, lákavý, taký preskúmávajúci, ale takými rafinovanými spôsobmi. Ale takými nežnými, takými hravými spôsobmi, v tom zmysle rafinovanými. Nie je nejaký záľudný, aspoň určite nie je tento kvalitný Absolút, ktorý teraz ňucham. Má neskutočnú zamatovosť a kvetovosť a až také hlboké tóny rúže, takej šťavnatosti, ale takej v tej trošku hĺbke šťavnatosti. Pekné by to bolo možno takto spolu s tým pomarančom. Tu je ten pomaranč, keď ňuchám, ten mi vôbec nepríde sladký. Tú sladkosť zobral ten Ylang Ylang. Prechádza tá sladkosť do tej hĺbky, do toho tela. Čiže tento Ylang Ylang Absolút určite do tela parfému. Nádherná kompozícia, robustná, kvetová, šťavnatá, lákavá, taká sofistikovaná hravosť. Krásne. Úplne som obohatená. Poďme ďalej, už sa nám to kráti. Mala som tu tie Ylang Ylangy, ktoré sú extrémne kvetinové. Pripravila som si teraz, že jazmín Absolút, trošku aby sme mali také porovnanie. Jazmínu samozrejme sa budeme venovať ešte separátne
pripravím si niekoľko druhov jazmínu a vyňucháme si to viacej do detailu. Toto kvôli tomu, že máme tu ilang, čo sú kvety tropické, teraz si dáme jazmín, čo sú tropické kvety. Toto konkrétne je jazmín sambak, ktorý pochádza z Indie. Sambak je indický. India je sekundárnym výrobcom jazmínu. Primárnym, ako keby tým klasickým pôvodným je Egypt. To neznamená, že by bol menej kvalitný ten jazmín, ale tiež sú samozrejme rôzne druhy, rôzne kvalitné extrakcie, takže toto je taký obyčajný. Ináč môžeme vidieť, že tá farba, neviem, či je to vidieť na tú kameru, tá farba není preto, že je to mokré, ale je to preto, že je taký trošku viac dohneda, čiže tá esencia je naozaj veľmi silná. Hoci je to rozriedené, absolúty riedím na, samozrejme nie na 10%, to by bolo extrémne silné. Absolúty sa používajú v riedení často aj iba, že 1%. Toto je nariedené na 1% a aj tak je to extrémne intenzívne. Pri jazmíne, čo ilang ilang nie je. Ilang ilang som hovorila, tá sofistikovaná hravosť to úplne vystihuje. Pri jazmíne momentálne v mojom rozpoložení vnímam extrémne jeho animálnosť. Jazmín je veľmi taká hustá, korpulentná esencia, alebo teda vôňa, už v tomto riedení. Ona sa využíva nielen ako telo parfému, ale aj ako báza. A to práve preto, že on má tieto animálne podtóny, ktoré nám držia ten parfém na svojich nohách. Presahuje až do bázy, je to veľmi ťažká vôňa. Už teraz trošku tá animálnosť nahrádzajú alebo viacej do popredia vychádzajú tie kvetinové tóny, ale tuto vnímam vyslovene také tie biele kvety a to v tom, že je to aj taká kvetinová pudrovosť. Je to taká tá kvetinová sladkosť, ale aj trošku taká pudrovosť, takže to mi tu tak sa vyťahuje. Pre niekoho to môže byť veľmi odpudivé práve tá animálnosť, ktorú tam teraz veľmi intenzívne vnímam. Ale na druhú stranu zase sú ľudia, ktorí práve že jazmín aj preto, že má tú živočíšnu, jak to povedať, také tie ženy, keď sú že krv a mlieko, to z nich kypí. Toto je presne ono, že to je tak korpulentné a v tom je taká tá ľudskosť, taká strašne intenzívna ženskosť. Niekto to má ráda, niekto práve potrebuje také niečo jemnejšie ako ten ilang. Stále kvety, ale nie takej intenzívnej živočíšnosti. Teraz tam vnímam aj tú pudrovosť, ale ešte k čomu som sa chcela dostať je, že veľmi intenzívne alebo veľmi veľké rozdiely vnímame vo vôňach v tom, ako ideme my ženy v tom našom cykle. V jednej časti cyklu ti môže jazmín voňať, vnímaš tam tie kvetinkové sladké tóny a celú tú tropickosť a sladkosť života. Vábivosť v opačnej časti cyklu ti tam bude smrdieť a vadiť tá animálnosť, živočíšnosť až nepovedala by som, že šťankovosť, ale skôr jak taký ako keby, že pot, ale to práve to, čo je tá živočíšnosť, to vytvára práve tú bázu parfému, tú jeho obrovskú robustnosť, ktorú ten jazmín, aj keď sa dá iba vo veľmi malom množstve, v tom parféme dokáže vytvoriť tú robustnosť tej vône a držať ju. Stačí maličko a tá kvetinovosť ten parfém vlastne vytvorí. Tam už stačí potom málo a dá sa to pekne dotvoriť. Som už taká teraz sa rozohnená s tým jazmínom. Jazmín je ináč ohnivý živel. Dáva taký oheň do života. V aromaterapii pre niekoho je jazmín symbolizuje nežnosť a nevinnosť, ale zároveň má v sebe on živočíšnou múdrosť, lebo v tom živočíštve máme tie púdy, ktoré, alebo inštinkty. Keď nasledujeme svoje inštinkty, vieme, čo máme robiť, napríklad pri pôrode. Nerozmýšľaš, ako rodíš, proste sa to deje a to telo je múdre. Sú tam nejaké tie postupy, pokiaľ je to prirodzený pôrod. On má v sebe že nie získanú múdrosť, jej starený, ale práve tú múdrosť toho nechania sa plynutia s prúdom, nechania sa do toho lona matky zeme, ktoré ťa tým správnym smerom nasmeruje. To sú pre mňa tie inštinkty, že nie nechať sa, že dobre, tak postaraj sa teraz o mňa matka zem alebo čo, ale vyextrahovať v tom živote práve ten moment, kedy sa máme nechať a iba nechať tie inštinkty, aby nás viedli, aby sa to dialo. Robíme všetko, čo máme, ale necháme to na tú múdrosť toho života, aby to už potom podoťukávalo. Som sa teraz zamotala. Pri tých inštinktoch je, že necháš sa a v tom je tá múdrosť. Toto je asi tá živočíšnosť jazmínu, ktorú som chcela povedať. Na takmer záver som si pripravila lipa.
Milujem lípu, milujem to obdobie, kedy kvitne lípa, ten čas, stred júna, koniec júna, keď končí školský rok a všetko už je také odľahčené, prichádza leto, už sú tie teplé dni a do toho tie lípové aleje a to tam rozvoniava nádherne. Môj otec varil lípový čaj, každé ráno to sme milovali, alebo teda skôr som to už potom aj neznášala, lebo furt bol lípový čaj, potom popoludní to tak zčervenelo, to bolo také klasické, ale bol to ľahký voňavý čaj. Na tú lípu sme chodili, sme ju zbierali. Vždy si odtrhnem jeden kvietok lípy a si to ňucham. Milujem tú vôňu, to je tá medová sladkosť. Bezstarostnosť toho začiatku leta a toho, že už tá škola skončila. Sme išli s tou voľnou hlavou do tých prázdnin. Našla som lípový absolút. Som bola úplne z toho, že to bude, že lípa, to stačí iba to dať do oleja a máš parfém vybavený. Nemusím nič robiť, práca hotová. Tak som sa tešila a že tá extrakcia tým, že je to absolút, bude to krásne, kvetinové, intenzívne. Tak pre mňa lípový absolút bol sklamanie týždňa. Keď to došlo. Došla tmavozelená, hustá, glejová giebra a pachlo to takto. Není to zlé už ako z pohľadu toho parfemára, je to unikátna substancia. Vidíš, tá zelenosť asi v tejto vzdialenosti. Trošku to už hnedne teraz. No nie sú to tie kvetinky, ktoré som čakala z tej polky júna. Je to pomletá zelina a to je tá vôňa. Keď sa zameriam na tie jednotlivé tóny, tá vôňa, prvé, čo ma tam zaujalo, je jej vlhkosť. V tom nose to vytvára vlhkosť. A keď si predstavíš, že čerstvý harmanček, čo sme tiež chodili zbierať do vinohradov, tak tá harmančeková zelina, nie tie kvetinky, ale tá herba, tá bylina, alebo tie vrchné stopky a to sú také ani nie listy, ale pasiky. Tak to, keby si takto pomlela, pošuchala, tak to je tá vôňa. Lípy absolút. Teraz tam prechádzajú až také medové tóny. Není to medová vôňa, sú to také tóny, ktoré tam vychádzajú z toho. Ale stále sa pohybujeme v zelinovosti. Greeny notes. Všetko je taká zelinovosť, zelená vôňa. Tá vlhkosť tam je tak intenzívna. To bude úžasný stavebný prvok, do ktorého sa budú dať pekne naskladať nejaké esencie a bude tvoriť kostru toho parfému. Bol tam taký obraz, som tak kde čítala, že je to vôňa víly, ktorá tancuje v lese a teraz tí zelení škriatkovia okolo nej behajú, alebo čo? Keď si odmyslím to sklamanie, že to není ten lipový kvet, s lipou tá vôňa nemá nič spoločné, to určite nie. S vílami, čo ja viem, je to zelené, to určite áno. A tá medovosť, dobre, tak viem si tam predstaviť tú vílu v tej sukničke. Vôňa ako taká, nič moc, a ako hovorím, si sklamanie týždňa, ale do kompozícií parfémových to bude veľmi zaujímavá ingrediencia a som veľmi zvedavá, že ako sa budú iné tóny na to nastavovať. Tá vlhkosť a tá vňať sa to tuším volá po slovensky herba, vňať toho harmančeku, tam je veľmi zaujímavá. A ešte posledný. Takú malú chuťovečku som hovorila, že máme na záver kakao absolút. Tak ako som hovorila, že lípa bola sklamanie týždňa, kakao absolút je pre mňa objav mesiaca alebo možno aj roka. Pozri na tú farbu hnedu. Víš to? Trošku to necháme vypariť. Tak teraz, keď by si predstavila, že misku plnú najkvalitnejších čokolád, ja som raz dostala takú bombonieru z Belgicka a bolo tam také maličké bomboniky z horkej čokolády. Teraz, keď si predstavíš takú myštičku tých najkvalitnejších bombonov a čokolád, ježiš, tak toto je presne ono. Je tam taká trpkosť, že keď som hovorila, že tá lípa absolút mala takú vlhkosť v sebe a že to bude super do tých parfémov, taký element vlhky. Tuto je práve ten element suchý. To kakao je také sťahujúce v niečom, také vysušujúce. Zároveň je tam extrémne intenzívna tá sladkosť toho kaká. To by som nikdy neverila, že ten absolút by mohol tak zachytiť tú sladkosť, ale keď sa na tým zamyslím, vlastne keď si zoberieš, že tú vôňu toho kakaového masla, ono má tiež takú, trošku tam možno je aj takej zelinovosti, ale je tam aj taká sladkosť. Tak tuto
Pozri ešte, jak to stále hnedne. Tuto je tá sladkosť extrémne intenzívna. To je nádhera. Trošku také ohriaté to kakao, takú intenzívnejšiu vôňu, sladkosť a tak to otvára. Suchá teplosť, tým, že tam je tá sladkosť na tú detskú veselosť, ale zároveň je to veľmi také grounded, uzemnené. Ono je to vlastne, kakao je taká zemitá vôňa. Možno tá farba tak trošku zvádza, ale je to taká zemitá vôňa, ale zároveň sladká. Zemité vône máme napríklad ten patchouli vetiver, ale tam to ide do takej plesnivosti. Toto máme zemité a sladké. Teraz dáš si, že pomaranč s kakaom. Dokonale. Toto nepotrebuješ už mať na jazyku, to už máš ten pôžitok z toho kvalitného bonbonu. Alebo citrón s tým kakaom, toto do takých pánskych kompozícií, cédr alebo nejaká drevitosť v tele a v tej báze trošku tohto kaká, nejaké drevité vône a na vrchu citrón alebo greb, úžasná. Tá sladkosť je podmanivá a tá kakaovosť. Jak by som opísala vôňu kaká? Pánsky aspekt má tá vôňa. Samozrejme úžasná by mohla byť aj do ženských kompozícií a určite toto je topka na tie gourmand parfémy. Skúsi predstaviť vanilku, benzoinovú živicu, do toho nejaké kvety, sladké citrusy tam dáš a máš taký gourmand parfém. Gourmand parfémy sú vlastne tie chuťové parfémy, čo voňajú ako napríklad čokoláda alebo ako káva. Majú tam tie zložky, ktoré pripomínajú nejaký zákusok. Vôňu, čo som ja namiešala pink, ružovú, tak tá má taký aspekt ako keby čokoládovo sladký, tam je potom tá červená mandarinka na vrchu a tak, ale tam kakao nie je. Tam som sa vyhrala práve s tým telom a s tou bazou tak, aby to malo taký aspekt, ale kakao tam nie je, hoci to môže evokovať vôňu mandarinkovej čokolády alebo pomarančovej, ktorú ja teda milujem. Tuto je to, že čokoláda, tá najkvalitnejšia, najúžasnejšia, najsladšia a zároveň príjemná horkosť a hrejivosť. Hravosť, ale taká uzemnená. To bolo na záver, takáto chuťovečka, sladká, taký dezertík. Ja ti ďakujem. Stretneme sa snad na budúce, budem veľmi rada. Ak by si mala chuť na nejaké špecifické vône, napíš mi prosím do komentára alebo do správy. Skúsim to pripraviť tak, aby tie vône sme ňuchali také, aké vás budú zaujímať. Ja si samozrejme pripravím aj také tematické, rôzne druhy jazmínu, rôzne druhy rúže, mám tam rôzne druhy cédrového oleja, rôzne extrakcie je získaný aj ako absolút, aj parovodnou destiláciou. A ak by si teda mala nejaký špeciálny požiadavku, tak môžeme si to prebrať na budúce. A ja ti ďakujem a maj sa krásne. Pa, pa. Chameleonias Parfum. Vyfarbi si život vôňami.